No, vlog číslo 2. Takže vyšli sme na hlavný hrebeň. Ten najhnusnejší strmák je za nami. Už som si pre istotu zapol aj stabilizáciu obrazu. Neviem, jak to bude vidieť na 4K, takže keď sa celkovo teraz potočíme, tam je vidieť vzadu kameňolom nad rohožníkom, toto v strede, tento kopček, to je veľký Peter Klin. Za tým kopečkom tam vzadu je vidieť Plavecký hrad, Báborská, toto za tým stromom, tento špicák je Vápenná. A pred nami sú Taricové skaly, ale pozrite sa na túto stranu, keď sa otočím smerom k vysokej. Už sa nám začína takto pekne ružovieť obloha. No a teraz ma tu čaká takýto masaker. Ale že to oveľa lepšie, vôbec to nefúka, je tu super vzduch. Ani zima tu není, dokonca tu sú aj nejaké zbytky snehu. Takže ešte sa raz takto zameráme na ten východ slnka a ozveme sa neskôr, to bude možno za 5 minút. Dobre, zatím pa.